Ale čaute ľudia, myslíte si, že budete múdrejšie ako ja? Ja som to chcela prejsť, ideme na 20 level, dobre. Kto podvádí? Kodik je 2 plus 2, táhle písmena je písenka je příšerná. Ja si myslím, že podvodí táhle, lebo sa kúka na neho. Reklamička to nič. Nejaké ich hry, to ma nečapí, ďalšie hry, nechcem na jednej kine, budem točiť nejaké debusky kolo. Jo, ktorý z nich je hlupák, co to deláš? Spadnite, hehe, tento je podľa mňa hlupák. Spadnite, hehe, tento je hlupák. Čakaj, hlupák je podľa mňa C-čko, najprv dôkazy. Dva ruky vo váčku. Píla, nie je dôkaz, jo, hej, a tento má ďalší dôkaz. Píla to stačí, ne? Ja ešte tohle, to Bčko, jo, je. Nejaká reklamička. Počkajte. Jo. Nájdi 5 skrytých objektů. Má to být salama, syr. Syr! Pizza. Ďalej tu mám nejaký pizza. Toto je pizza, tu je pizza. Ďalej tam má byť šunka, je to činky, jedna z nich. Vlasy? Áno, to je sámka. Cukríkové, kto má vlasy cukríkové. Keď sa na nich koukne, nikto tu nemá cukríkové vlasy. Koľko to vidím, to nevypadá ako cukr. Počkajte chvíľu. Už som tu naspäť. Iba niekto od mňa niečo chcel. Nejakú salamu máme naspäť. Mňa tu je, čakaj, lupa. To sú cukríky. Mám cukrík a salama. No tak. Je to už bolo. Tak ktoré by to mohlo byť, vy ho vidíte? Keď vidíte niečo, tak mi napíšte do komentáru. Je to fakt nič nevidím. Fakt to je divné. Cukrík, hľadáme šunku, hľadáme. Taká kúža, to by držal v ruke. Čakaj, lupu si dáme. Nič. Tam do nejaké kúže. Ani nič, budem takto čukať. To sa niečo nájde. Ja nevím, ja nič nevidím. Kúže, už to mám. Jak som to nemohol vidieť přece. Ďalší 3 skladiny. 4 z nich sú spolu. Týhle dva sú spolu. Ich sú spolu. Takto. Týhle dva. Tá holka sa nedá posunúť. A chlapci sa dajú. Sú
sú určite spolu. Tak títo dva. Áno. To je všetko? To som nevidel. To som len tak myslel. Ešte 5 minút, dobře? Toto neznačím, toto je najhoršie. Toto je nič. Nevšimajte si tých ľudí, to je iba taký jedný chalán. Toto je najhoršie. Ja to neznášam. Či sa tvária asi takto, to už bude hotové, jo. Čo mi tleskajú tí ľudia? Ja nepotrebujem potleskať, potrebujem dobre. Rozdiel je do dvoch skupín. Rukavice, toto, šoka, okuliare, aj letné, áno, letné, zimné, letné, slnko, toto patrí tu, limonáda, tak patrička, to som zlé, ja som debil, tak tu, nespřány, tak tohle, takhle. Čo som tam jedal, už toto, niečo, kafe, toto, tak tu. A to, yes, na to správne. 10 minút. Počkajte, jak moc si užívaš hru? Celkom dobre, na pešku. Ako ja viem, čo je to pes? Či je to pes? Poď pesku, to je môj pes. Bejsbalka. Čakaj. Jeho. To je jeho pejsek. Nejaké hry. Neďakujem, ja nechci nejaké koleso točiť, už tomu pokopte. Daj 5 skrytých objektov. Šunka, salma. Hort? Nie, niečo vo vlasech. Donát je kde? Kuľátko musíme nájsť. Donát, jaké jedlo. Šunka. Čakaj, toto je kúsok pomaranču. Tu je. To vypadá jak donát. Nie je to donát? Yes, tu je donát. Banány. Tu sú banány. Ja ich tu vidím. Banány. Ešte čo by to mohlo byť? Kora má byť kde? Čakaj, ja si myslím, že ho má vo vlasoch. Počkaj, ja tu vidím koža, áno. Čo to bolo to? Tak koža je potom kde? Koža nemôžu nikdy nájsť, to je croissant. Kože? Ne. Tak kde by mohlo byť kožiatko? Croissant, Ananás, mačky, ideme ísť, špekačka. To má hento. Horeňa nič, iba lopa. Čo by sa podobalo na to kora, ľudia? Ja neviem. Mám dať hádanku? Ja neviem, povedzte mi. Napíš mi do komentáru, že či by som mal dať na budúce hádanku. Ale ja si myslím, že tuto budem koža už. Určite to musí byť niekde v chladničke. Ne. Ja si dám tých 500. A všetca to asi dám až do 15. Uvidíme. Dáme hneď kšíček. Jo, a dám 50. Jak sme si to nemohli všimnúť? No to bolo ťažké, no to je jedno. Zatiaľ mám jednu zle. Milujte si celý môj sviet. Kto koho podvádí? Ja si myslím,
Že táhle babie, to nič nemne, bobocku. Jo, počúvať, jo. Vidíte, aký sa mu učí. Gozel je do skupiny. No, jo. Yes. Ja americký fotbal dosť moc idem. Fotbal viem hrať ako americký, to je dobrý, no. Ja si, nemôžem hovoriť, že to je dobrý, no, po Američanov to dobrý. Ako čakať doma, vyzvednúť, už tady čekám dlouho. Kdo mě má vyzvednout? No, on tu nič nemá, on tu niečo drží, čakaj. Čakaj, ja tu budem mať topánky, nejaké lietadlo, vlasy. Čakaj, on to tak by dal preč. Určite tam niečo vidím, že ona, lebo on tu niečo drží. Jirka. Nakto to robil, ja som si myslel, že tam niečo bolo. Ale hľadal som to. Dám ti piesť, kámo, ja som si dal chcel začať, to je jedno. Ktorý z nich je bohatý? Mám najnovejší mobil. Mám Bitsony, tento nemá nič. Čakaj, dôkazy. Bitsony, má Bitsony, kde má Bitsony, ten je úplne. Tak je podľa mňa bohatý. No, bohatý je on, lebo má Ferrari. Nakrsujete tvár, ani bližšie sa toto neznášim. To už tam vidíte. Nakresie tento až debilnej. Jo, lebo tak sa sem to posral, kúknite na to. Viete, jak to ja moc nesnášim. Ale už asi viem, co mám dať. Kúknite takhle. Wop. Yes. Keby tam bolo to mi trocha pripomenulo. Ne, díky, nechcem to. A ktoré z nich je, vidíte? Maminko, tatínku. Ačko, najdi důkazy. Blondýni, svoboda blondýnů. Majú to banky, nie. Vecku nič majú, toto nič. Topánky nič, vlastne nič. Oči, aj podľa očí. No aj to ide všetko, lebo hlavu má úplne takú istú ako on, takže logicky. Tak u nás tak nemusí bývať. Ja, akože to je iba taká hra, ale v realite je sladkosť. Tu je sladkosť, my tu sú cekálie, nie, je sladkosť. Banany, mlieko, jogurt, vajíčka, ananas. Jablčko. Sladkosť? Nie. Sladkosť, lízatko. Dáme posledné. Nemáme možnosti, nemajú väčšie. Čo tam bude? Nájdi 5 skrytých objektov. Rybka, žabka, hrnek. Mašlička, nemá niečo. Mne sa že to pripomína hraben. Mašličku nepripomína zatiaľ mi nič. Mašličku, jazyk. Nos, áno, nos je mašla. Jo, to mi pripomína. Hrnek. Hrnek má jakú do jazyk, ryba, kto by mal rybu, nejaká mačka. Ryba, mám rybu. To niečo nie. Kosť, kde by zobrali kosť. Kosť je taká biela. Ptička, mačka. A pohár. Kde by zobral ten človek pohár? Kde je to? Kde by to mohlo byť? Pohár. Nič. To nejaké tak. Keď sa na to bližšie kúpnem. Počkaj, to sa dá z lupu, hej. Lupa.
jazyk. Niečo, čukaj, možno tam niečo nájde. Tak ja tu nemôžem nájsť jednu kosť. Kde môžu vidieť kost? Ten žiadne kosti nemá. No má kosti. Som debil. Tak pozerám. Kosť, nemá to pod sebou. Vyskajme tú reklamu, lebo ja už nemám na to fakt nervy. Lebo ja fakt na to nemám nervy. Ale počkajte. Jo, ja chcem si porozprávať jeden príbeh, ktorý celkom je dobrý. Jo, proste kúknite si na môj kanál, až to som nedal videa. A môj nový kanál sa mne preskočíte druhý kanál, prosím kúknite si ho. A ešte kúkate ďalšie kanál ako Pečicko 122, alebo napríklad ešte by sme mali spomenúť môj kanál Radko a Pečo. Viete, čo to znamená? Tam je môj kúmuš a on mi pomáha. On mi pomáha s takými vecami. Niekedy natáčí za mne, ale ja som troška to pokašľu, lebo teraz nemôžem nájsť tú kosť. Musíme dať ďalšiu reklamu. Už mi to nejde, no tak som skápalej. By ste to kde mohli vidieť? Nebude toto kosť? Videli ste to však? Mal som to screenshotnúť. Ja som také rýchle behli. Keď tam podívať sa, lebo toľko je, nejde mi to. Počkaj, ja to musím ešte raz. Všetkých dôkazy, ktoré mám. Že mi to poradí. No nic. Budem toto ešte čukať. Ani mýmalská koza, nie to tak. Pokiaľ sa ideme do 20, tak neviem, čo budem robiť, to sú najhoršie. Kde to bylo? Když viete, kde to bolo, tak napíšte do komentárov, lebo ja fakt neviem. Keď sa na to kúkam. Nikde to nemôžu nájsť. Je to živnú asi túhle hru. Ani Wi-Fi na mne nejde vôbec. Čakaj. Keby som to mohol mať bližšie. Tá lupa. Oči. Je to oko kosti? Kosti má vnútri. Kde môžu nájsť tú kosť? Rýchlo mám niečo. Počkajte, chvíľu si nekúkam. Zavšite oči, jo? Zavšite oči, aby ste tohle nevideli. Prosím, zavolite oči. Ja tohle môžu žiebiať. Ja spravím jednu vec, aby to rýchlejšia. Ale mi to pôjde. Ani to mi nejde, múre. Keby sme mali takú šancu. Kde to môže byť? Je detské Starplay. Ja to nemôžu nájsť ľudia. Asi to seberem. Počkajte ľudia, už to musím vypať. Čaute, idem. Čaute. A dajte mi like a odber na toto video.